Aj prvá pomoc je v podstate len, aby sa neublížila, takže chytím hlavu, budem držať, aby s ňou nebuchala o tvrdú podložku a čakám tie krče za pol minúty. Minútu prejdu aj same a potom môžem počkať, až sa ten človek preberie. Býva niekoľko minút zmetený. Môže sa stať, že si chce sadnúť, chodiť, treba len zabrániť, aby si neublížil, aby nevbehol pod auto, aby nespadol na schodoch. To je celé. Môžete sa skúšať dvíhať. Pomôžem vám. Mali ste záchvat krčov, poznáte to? Skúste sa postaviť. Poďte si sadnúť na lavičku. Ak sú nejakí príbuzní priatelia, tak môžu postrážiť toho človeka 3/4 hodiny, hodinku. Pokiaľ nemá žiadne krvavé poranenie spôsobené prípade, netreba ísť do nemocnice. A pokiaľ tam nie je nikto známy, ktorý by hodinku toho človeka postrážil, treba zavolať záchrannú službu, zoberú ho na urgent, aby bol hodinu pod dozorom.